workshopu som si určite odniesol zaujímavosti o tom, jak to bolo predtým, ako ľudia žili. A určite, že vojna nebola ani trochu sranda, ani nič také. Históriu je dôležité si pripomenúť kvôli tomu, aby sa chyby z minulosti neopakovali a aby sme vedeli, jak ľudia pred nami trpeli a čo všetko urobili preto, aby my sme mohli žiť teraz a normálny život. Odnesol som si, čo sa dialo v 20. storočí, čo sa dialo a aké to malo tie fatálne následky pre krajinu. Čo to robilo s tými ľuďmi a s tým štátom celkovo. Mne sa veľmi páčilo, akože my sme všetci to odohrávali. A mne sa páčilo ešte to, že ľudia boli úprimní, že medzi sebou. Keď sme rozprávali o ťažkom živote Evy a my sme rozprávali o jej živote a to bolo tak úprimne, že sme pochopili, ako to bolo ťažké vybrať z takej situácii a teraz je veľmi ťažké vyberať nejaké strany politické alebo naopak v živote, kým chceš byť a takéto veci. Tak podľa mňa história je dôležitá tým, že máme vedieť, čo bolo pred nami a musíme aspoň trochu chápať, ako tým ľuďom bolo ťažké bez tých vecí, čo teraz máme my. Dnes sme mali workshop realizovaný občianskym združením Postbellum s názvom Rozhodovanie. Workshop bol situovaný do obdobia medzi dvomi svetovými vojnami a žiaci sa museli vžiť do tohto obdobia a zažiť si na jednej strane byť poslancami Československého parlamentu a rozhodovať sa ako poslanci a poslankyne a rozhodovať o životoch vlastne druhých ľudí, občanov. A v druhej časti workshopu sa rozhodovali ako jedna z našich pamätníčok, pani Eva, ktorá stála pred ťažkým rozhodnutím, či na jar v roku 1939 odísť do Palestíny alebo zostať na Slovensku. Bol to workshop, ktorý mal priniesť žiakom tému migrácie, tému rôznych rozhodnutí, pred ktorými stáli ľudia v priebehu 20. storočia, tému menšiny a tému vlastne nejakej inakosti, ktorá môže vyčleniť istú skupinu ľudí z dominantnej spoločnosti. A žiaci a žiačky by mali pochopiť, aké to je byť v koži takýchto ľudí.